Slovenskí hokejoví reprezentanti odštartovali záverečnú fázu prípravy na majstrovstvá sveta zápasom proti Švajčiarsku. Po góloch Vaška Rudáša, Tamášiho a Kolára vyhrali Slováci 3-0. Boli sme tímovejší, dôležitý bol ten prvý gól, ktorý sme dali. Hrenák v bráne potom, hlavne v tej druhej tretine, nás veľmi podržal a ten druhý gól potom rozhodol. Samozrejme, pridali sme aj tretí, chceli sme vyhrať aj na jazdy, bohužiaľ to sa nám nepodarilo, ale celkovo dobrý, rýchly zápas proti veľmi kvalitnému súperovi. Slováci hrali od začiatku aktívne a súpera zaskočili. Už v úvodnej polminúte mali dve príležitosti. Vstup do zápasu bol výborný. Tých prvých pár minút sme mali výborné striedania, výborné strely. Potom sme sa trošku zastavili, pretože dostali sme presilovky, ktorých sme nestrieľali. A tam sa potom začalo to trošičku lámať. Tam sme nerobili to, čo sme si povedali v kabíne, pretože my chceme často strieľať tej presilovej hre. Tam sa to nedialo, ale celkovo si myslím, že môžeme byť spokojní. Prvé čisté konto v najcennejšom drese si pripísal David Hrenák, ktorý debutoval v reprezentácii pred 6 rokmi. Slovensko vtedy podľahlo Švédsku 3-6. By som povedal, že možno že aj som trochu aj zabudol na to, že som aj nejaký taký ten zápas chytal, ale predsa som starší, skúsenejší, takže aj ja by som povedal, že do tohto zápasu som išiel možno inak, ako som šiel do toho zápasu pred 6 rokmi. Brankár Liberca pomohol spoluhráčom viacerými výbornými zákrokmi a bol aj vyhlásený za najlepšieho hráča slovenského tímu. Fašo mi tam čosi hovoril, že už tam mám ísť. Samozrejme je to pekné, ale nejako sa na to nepozerám, ale tak určite som aj za to rád, samozrejme. Svoju premiéru v národnom tíme má za sebou Ryan Petrovický. Tak zhodnotil by som to dobre, vyhralo sa, to je hlavné a cítil som sa dobre, čiže ja som rád, že ako to dopadlo. V Humennom odohrala naša reprezentácia prvý zápas v histórii. Boli sme radi, že bolo vypredané a bolo vidieť, že pre nich to je taký malý sviatok, že sem príde reprezentácia a my sme radi, že prišli. Na východe to je vždy také viac, jak to povedať, že viac vypäté. Slovensko-Švajčiarsko 3-0.